Čaute všetci, moje meno je Savalien a ja vás vítam pri ďalšom videu z Farming Simulator 22. No a ako už mnohí ste aj z názvu, aj teraz z prvého nahľadu poznali, jedná sa o mapu Hot Baileron. Je to moja stará klasika. Dlho som uvažoval, lebo chcel som okrem želonky hrať ešte nejakú mapu. Mám tam samozrejme rozohratý ten Elm Creek, lenže ten je taký trošku väčší projektík a musím povedať, že tak trošku ma omrzelo tam to väčšie dochádzanie všade a tie obrovské polia. Čiže taká pauza od tej mapy. Ale povedal som si, že zahral by som si niečo také, aby som sa cítil nostalgicky u toho farmingu. A nenapadlo mi nič lepšie ako starý klasický Baileron. Úplne pôvodný Baileron z hry, proste nič extra. Žiadne modované mapy. A dal som si ho v tej obťažnosti, kedy nemáte v podstate nič. Na mape nevlastníte žiadny pozemok, nič. A dostanete na začiatok 1,5 milióna, tuším sa to volá manažer farmy. Samozrejme, môžete si všimnúť, že máme březen. Klasická hra začína, tuším, červenec alebo srpen. Asi červenec. Ja tu mám mod, ktorý mi hru začína, proste akýkoľvek nový save si vytvorím, ak to neodškrtnem na začiatku z modou, tak mi vždy začne na jar. Volá sa to nejak Start in Spring Season. Čiže úplne na začiatku sme, môžeme si sadiť čo chceme, nemáme hneď nejakú žatvu a tak ďalej. Vlastne my momentálne tu nemáme ešte nič. Čo by bolo ešte k tejto mape, čo by som vám povedal? Chcel by som to tak nejak prelínať s tou zielonkou a chcel by som pomaličky tu začať od nejakých tých stredných strojov až pomaly k tým väčším a najväčším a pomaly si nejak budovať farmu. Asi pravdepodobne začnem rovno s týmto pozemkom. Príde mi to výhodné začínať tu, kde sme vždy začínali. Mali sme už farmu aj tu a aj tu, ale to bolo na Department Baileronke. Asi by sa dala spraviť farma hoci kde, dokonca aj tu, aj neviem kde všade ešte. Ale myslím si, že tu by to mohlo byť celkom fajn tak si zaspomínať. Čiže ja asi rovno aj kúpim ten pozemok. A stojí 148 tisíc, ok. Ako on ten pozemok je, stojí 148 tisíc. Hej, ale keby sme chceli, tak toto za 350 hneď predáme. Čiže ono má to svoje výhody aj nevýhody a ja rozmýšľam, či to aj nepredám, lebo tým pádom, že to predám, tak sa mi odstrania tieto tu obrubníky a asi to aj spravím, ja si kúpim iný dom, aspoň bude viac peňazí do začiatku. Statky. A ja by som si tu možno mohol kúpiť nejaký poľský domček. Akože nech nie som, lebo jasné, mohol by som kúpiť. Počkať, on stojí. On pôvodne stojí 150. Ale my ho vieme predať za 350, keď je postavený na mape a viem ho naspäť kúpiť za 150. To čo je? No dobre, ale nech nie sme úplne akože, neviem jak zvýhodnení. Tak by som si tu normálne postavil tento domček. Asi by som si ho otočil smerom tu. Nech mám vlastne ho otočený smerom na farmu. Odtiaľ budem mohol aj normálne si chodiť vlastne do toho domčeka. Ukladať, prezliekať sa a tak podobne. Tak zobral by som ešte ale maľovanie a ja bohužiaľ nie je tu textúra tohto tu. Proste nie je. Tak nevadí, no trošku si to tu upravíme, aby sa tu dalo chodiť okolo. Tak. A ešte by som to možno niekde tu takto vybetonoval. Tak toto by som nechal už takto, budem mať nejaké také parkovisko pred domom, ale sem by som nahodil trávu.
Mne sa celkovo nepáči, keď okolo toho domu je hlina. Tak. No, ešte len som začal túto sériu a už budujem nejaký domček, výborne. Toto bude úplne iná farmárska séria. Mám pocit, že s farmárčením tu málo čo bude. Aspoň takto to začína. Tak, šup. Ale nebojte sa, farmárčenia tu bude až. Tak, super. No. Nejaká základná úprava by bola. Počkej, to musím ísť do nastavení. To si rovno prejdeme nastavenia. Interaktívne značky. Ja si tam zapnuté informačné správy si ale vypnem. Eura, celizy a hektári, jasné vozidla. Toto vypnuté, radio. Bohužiaľ, s tým rádiom sa to hraje dobre, ale bohužiaľ YouTube nedovoluje akékoľvek cudzie hudby, sú za to copyrighty. Tak, provoz zapnuto, hospodárenie dáme na nízke zatiaľ. Nastavený mesiac, jasné, toto sneh zapnutý. Zničenie plodín zapnuté. Pravidelné oranie vypnem a valcovanie vypnem. Kamene plevel nechám. Vykresľovanie hlinín tam nechám normálne. Automatický štart motoru nie, to si chcem zapínať ja. Limit vlečky, využití paliva, to dáme normálne výchozí. Toto všetko povypíname, nechcem, aby zamestnanci dokupovali. A toto nič, to je jasné. Tak, spatečku, nech to pípa iba na 25%, lebo ináč to je veľmi hlučné. Tak sú tu aj nejaké zákazky, pozerám, že na začiatok. Jasné, 500 tisíc, jasné, ale do nej 160 tisíc litrov bavlny. Alebo 126 tisíc litrov syru. Pána má, skade mám, ujo, skade mám ja zobrať toľko syru. Tak, dobre, ideme sem. My tu máme dokonca, pozerám, niečo na tých našich poliach posiate. Ale tá bavlna... Aha, to už nie je naše, OK. Ale kúpim to. Ja kúpim asi všetky tieto pozemky. Tak to bude náš základný taký farmársky pozemok. Potom by som možno tu cez cestu si spravil nejaký zvierací kútik. Tak, ale... Ja stále chcem, idem myšou hýbať, že nakloním si tú mapu a aby som sa na ňu pozrel do 3Dčka, ono to tak nefunguje, neviem odkiaľ som to nabral. A teraz idem a posúvam a prečo mi to nejde, sakra. Jaj. Vzal by som tu 39 a 40 a pekne by som ich zaoral. A nasadil by som si tam zeleninu. Keďže jediné, čo teraz jari môžeme, je fakt tá zelenina. Prípadne tráva. Možno by sme na jedno pole mohli dať trávu a na jedno zeleninu. Na akciu tu máme traktor akože parádny, ale kokoze s jakými onými lesklými. To je candy green farba. Ale ja tieto pasové traktory tak nemám rád. Postrekovate za dobrú cenu, ale... Počkať, späť k tomuto. Čiže možno by som tu dal trávu a tu by som dal zeleninu. Alebo naopak. Nemám nakúpené Enviro skore, tak to nakúpime, nech vidíme, jak zle na tom sme. Tak, pH ešte celkom OK. No. Mohlo by to byť lepšie, mohlo by to byť všetko, aspoň na túto zelenú, alebo túto, to ani vôbec není. A čo sa týka dusíka, samozrejme na prd. Dobre, ja si to nechám prepnuté na dusík, nech to tam vidím. Tak, začnem asi tým, že si budem požičiavať nejakú techniku do začiatku, nech nemusím všetko kupovať. Nech máme potom aj na nejaké firmičky prachy.
Ja tu mám tie techniky teraz habadej, lebo ja si to obmedzujem na ostatné mapy, napríklad na tú zielonku to mám strašne obmedzené. Tam mám len tú menšiu techniku a tú väčšiu práve že vynechávam. A ja by som zobral nejaký masy, ale a Landiny ho určite nie. Koľko ty máš? 230 koníkov. Toto šezerko by sme vedeli až na 355 koní. Toto dokonca až na 400. Takže by som ozaj zobral nejaký mesi. Ale cena je akože prenájom 11 tisíc. Ukáž tu. 12 600. Dobre, tu bude nejakých 8, to je celkom priateľné a tu je 11. A keby chcem nejaký dojčík, ty kokos, ale tak podchádza ten výkon a cena je dosť vyššia už počiatočná. To by bolo jasné, že výhodné, ale nechcem ho. Dobre, a keby vezmem len tu nejakú 260 koňovú verziu, tak 10, 500, tu na 11. Dobre, tak za 380 koní v pohode ja priplatím toľko. Meniť farbu. Asi si ho nechám v tej, nie, tejto pôvodnej. Dizajnová barva. Čo to je, strecha? Tak, a ja by som, lebo tieto... No a mne sa nejak nepáči to strieborné tam. Ja viem, strašne vyberám s tými farbami. O, nastavení kol. To je moc široké. Široké závaží, okej. Okay. Upevňovač čelný ho nepotrebujeme teraz. Isariu tiež nie, 11 300. No dobre, daj. Tak a budeme potrebovať nejaký dobrý kultivátor alebo disky. Ideálne by bolo niečo nesené. 6 metrový záber. To sú 12-ky. Ono ten horsach není zlý. Ten horž není zlý, potom tu máme jasné 6 metrovky, 10,5 metrová. A keby som chcel nejaký kultivátor. Jasné 6 metrový len a potom tu sú jasné modované. Fuh. Teraz ťažké rozhodnutie, či zobrať tento. Amazon je isto nie, lebo to je len 6. 10,5 a 12 dvojka. Toto chce viac výkonu, zoberiem toto, bude to jednoduchšie. Ako nastavení kol, môžem zmeniť akurát značku, ale nemôžem zmeniť tu na nič, čiže neviem na čo to tam je, ok. Ideme teda, mohol by som si k nemu aj závažičku asi kúpiť. Keď závažia budú tu dole. A asi by som mal kúpiť nejakú na 2-3 už. O, počkaj, toto môžem aj normálne kúpiť, to nemusím všetko prenajímať. Ja tak či tak potom tie stroje budem odkupovať, meniť a tak ďalej. Jak už ma poznáte, že ja s tou technikou pur niečo. Tak, šupa. Samozrejme mám tu CoursePlay, mám tu AutoDrive, ktorý zatiaľ nemá vygenerované nič, má tam vlastne len tie základné trasy. To potom keď budeme robiť nejakú farmu, tak už si budeme robiť aj AutoDrive. Ale zatiaľ tam
vlastne nebudeme potrebovať nič. Tak a ja budem potrebovať ešte jeden traktor. Minimálne jeden, s ktorým pôjdem hnojiť polia teraz. Ja ti dám iba, že máš akože 10 alebo 9,5. Nech sa prelínaš. Počet sov vráti 2 a dám to podsunutie. No vypočítaj. Na prvý bod a skús to. Ja som zvedavý, čo vymyslíš. Lebo chcem naschvál, nech to pekne spraví, nech mi nikde neostane tá bavlna. No a my ideme vziať nejaký druhý traktor. Pozrieme, čo máme tu. A to by ma vyšlo draho. Ale to by ma vyšlo draho, to asi nič. Že by som si zobral nejaký veľký klas. Bo ja by som si kľudne zobral nejaký ten Axion 900-kový, ale chce to veľa peňazí. Čudo, že nemám žiaden klas tuna. Tu mám tu 800-kovú radu. Teoreticky sme mohli aj tento. To by stačila tá 296-koňová verzia. Ukáže, aké máme verzie tu na. Jasné, tie plovc. Nechám tam široké a závaží. Design európsky, farba, nebudem ho dávať. V tejto ja chcem klasiku. Dobre, prenajať za 10 600, no. Ty kokos, riadne prachy do toho idú. A ešte budem potrebovať teda k nemu nejaké závažia. Aby som tam možno zobral túto 1800. Dajú na 2200. A budem potrebovať nejaký rozhadzovač hnojiva. A som slepý, ale je to tu. No a toto má 42 metrov záber, čiže asi bude stačiť 10 000, že? On prenajmem teraz, to potom kľudne vrátim. Tak štartuj. Pekný zvuk má. Tak toto otvoríme a potrebujeme teda pevné hnojivo. 1800 za 1000 litrov. 1900 za 1000 litrov. Jasné, Big Bag je furt vidú lacnejšie, mali ste pravdu. A no aj kúpim 8000 litrov. OK. Však to sa nestratí, podľa mňa ešte aj málo bude. Musel som buknúť do toho plotu. To by som nebol ja. Tak trošku pootočím. O to hnojivo sa nestratí. Tak. Rupa. No a budeme potrebovať ešte sejačku nejakú. Teda sadzačku, keď som zeleninu. Ale to budem musieť prenajať jednu sejačku, ktorá dokáže trávu a jednu, ktorá dokáže zeleninu. Jak som na tom ešte s pozemkami okolo? Jasné, nič prázdne, všetko by trebalo zaorať. Čože je blbé.
Blbé je, že tieto pozemky stoja ranec peňazí. Nakladaj ešte. Jedine, že by som kúpil ešte napríklad tento, aj keď cena je dosť vysoká. A tu spravil lúku, aj keď to mi nepríde výhodné vzhľadom na to, že tam momentálne mám posiate, jedine, že potom že ďalšiu sezónu. Takže teraz ho kúpiť a ďalšiu sezónu z neho spraviť niečo iné, no. Ináč to nevidím. Na druhú stranu neviem, ak budem s peniazmi do ďalšej sezóny. A teraz určite by som chcel na začiatok... O, na začiatok akože nie, že dnes, ale tento rok by som chcel aspoň začať s ovcami. Lebo nejaký príjem z tej živočišnej by trebalo a keď bude tráva, tak si myslím, že by to šlo. Ale to až keď bude tráva, no. Tak ja by som si mohol zapnúť minimapu, ale... Nech vidím, jak to máme nahnojené. A radšej si ju zapnem takto, lebo ja nerád potom na to kúkam bokom. Tak, jasná, slnečnica nepotrebuje veľa hnojiva. Čiže ono to dohnojuje len na to, koľko potrebuje slnečnica, lebo kúkam, že prečo to nehnojí do zelena. No počkaj, však ono to je nahnojené. Vlastne ono toto má veľký záber. Keď pôjdem niekam tu, tak by to malo byť OK. A prekrýva sa to, čiže dobre. Výhodou je, že toto tu pole zmakneme vlastne na 3 krát a ideme na ďalšie. To je dobre na tých strojoch, ktoré majú veľký záber. No tam trošičku som vynechal. Ups. A strom som nevynechal, čiže taký štandard na Bielorunke. Tak, do komentárov mi ale môžete napísať, či vás táto séria potešila, že zase začínam s niečím takým. A taktiež môžete mi... A tam mi nechávam dosť veľa, sakra, prečo? Prečo toto robím? Mám dosť veľa do pekinky pasikov. To je, aké by som opity šiel. To vyzerá, no. A tu čo je nasadené? Brambor. Ach jaj. Ešte bez sranda toto vyberať. No a určite napíšte do komentára, či vás potešilo to, že zase ideme na Bieleron. Prípadne mi môžete napísať nejakú peknú spomienku na tú našu prvú sériu z Bieleronu. Myslím tu úplne prvú, kto pamätáte, ak to nie, tak tú druhú. To ste tu noví, nezabudnite dať odber samozrejme. Tak. A ja vám musím popravde povedať, že mňa už nejak... Mňa nejak nebavia proste tie modované mapy. Neviem prečo, či to je tým, že na tejto mape som tu začínal... Alebo neviem čím to je, ale proste tento Bieleron ma mňa furt baví najviac. Tu nás sa viem akože najlepšie vyšantiť jak farmár. Poznám to tu aj po slepiačky asi. Dobre, že nepoznám aj ceny pozemkov na spameť. Ale tu nám ma to baví najviac, no. Neviem prečo. Môže to byť tým, že to bola tá prvá mapa, na ktorej som strávil najviac. Alebo tým, že proste tie modované mapy furt majú niekedy niečo také, že sa mi to nepáči. A nevedia vo mne vyvolať nejaký ten taký pocit, neviem. Proste tieto staré Bielerony
Najlepšie mapy pre mňa, no. A keď to pravím možno v množnom čísle, tak myslím akože tento Belerón plus ešte Department, lebo to je akože upravený Belerón. Ja som premýšľal, či nezačať aj ten Department Belerón, ale to mi príde moc, moc veľké na to, že by som to hral single player zase. Tak podľa mňa je to zbytočne veľká mapa. A všetko tam samozrejme zase dlho trvá, lebo všetko je ďaleko, všetko je veľké a tak ďalej. Čiže z toho dôvodu som si aj povedal, že keď už vlastne chcem ísť naspäť na ten Belerón, ale tak na ten pôvodný proste, zahrať si klasiku a nevymýšľať proste s obrovskými mapami. Ja to tam hnojím vlastne zbytočne. Jedine, že potom tráva nemá veľké nároky, tam je to OK. Tak, šup, otočka. Môžem ísť až niekam sem, tuším. Ešte aj ďalej som mohol, ale dobré, aspoň nepoviem, nechávame na tých ostatných. A ten koniec zvládnem prejsť naraz. Ani neviem, jak ho ubehlo 26 minút, ty kokos. Takže riadne to beží. Ale tak dohnojím, ukončíme to a na budúce budeme pokračovať samozrejme. Tak o to pokoj, to sa nemusíte báť, že by teraz na budúce sme, neviem, nič nerobili. Náhodou, hej. No, tak poď. Dáme tu na... Dáme to naraz. Mal by som. Výborne, pecka. Zapnem tam tempomatik. Pozerám, že Axion Massey Ferguson dokončil. Tak ja ho potom šupnem na tú poličko, nech vlastne za Oreo zadiskuje aj tamto bavlnu, lebo ja tú bavlnu nechcem ani vidieť. Už tie zemiaky ma dosť akože naštvali tam dole, no ale tak čo s nimi? A ja si ešte nechám tento rozhadzovač hnojiva. Ešte neviem, či sa nám nezíde potom, keď budeme siať alebo tak. Čiže ešte ho tu nechám. Vlastne odstavím celé tu na. No a idem zobrať ten Massey Ferguson. Šupnúť ho na ďalšie pole. Každopádne tu na by som toho na dnes pomaličky, ale isto ukončil. Chcel by som vám poďakovať za sledovanie tohto videa, za lajky, komentáre, odbery a podporu skrz donaty, či už cez vlastne super vďaku pod videom, alebo za každého člena, ktorého dáte. Ja si to veľmi vážim a som rád, že ma sledujete a podporujete. Keď vy sledujete, ja mám pre koho natáčať a to je na tomto najlepšie. Budem sa teda na vás tešiť pri ďalšom videu. Zatiaľ sa teda majte a s Belerónu čaute.